chápeš? What the hell? Kámo, ja som teraz s kamerou stal úplne one. Počkaj, priblížim ju. Mene! Kámo, toto je najlepší slovník. Pozri, tu mám samé veci. Ja sa mám... Čo ti šíbe? Čo ti šíbe? Dneska mi šíbe asi. Čo ti šíbe? Šíbe ti, Majo? Počkaj, skúsim to tak, aby ti to... Tak, a môžeme ísť na to. Počujem, detka. Dobre, tak to asi nepôjde ľudia. Ide to? Samozrejme, toto je jeho YouTube kanál, tak prosím dajte jemu lajky a odbery. Nie nám, nie mne teda. Teda ja mám prvých 4 odoberateľov. Tak prosím, odoberajte ma tu už 5854. A to isté aj Mario Ochotnícky. Ty kokos, ďalšie šildy paráda. Čo nemôžem šildy? What the fuck? Ďalšiu čestočku počujem. Neboj, držím to. Koľko chceš, aby to malo minút? 7? Dokým neskončím. Ok. Vypadníme si. Tam sú jaj. Kam ty hráš proti botom? Ne, ja bol ti reálne hráčom. A točíme to... Vyzerá to divne. Ty kokos 1,20. Ešte jedno poslednú dám. Tak. Počkaj, približím ju lepšie. Povedal som, aby ste boli ticho. Ticho buď, teraz sa sústredím na... A máte byť ticho, lebo natáčame video a všetko pokazíte. Tak, ty kokos, ale ten typek ide bomby. Ty kokos, snajper, nevyšlo. Kamu, dobre ty? Ty nevidí, strieľa. Jej! Pozerajte, všetci, ja mám tu najlepšie zbranie v tejto hre. Počkaj, môžem si prisunúť vak? Čo? Môžem si prisunúť vak? Jasné. Dík. Pôjde, môžeš. Počkaj, nemám komu to nevadí. Dlží to po mňa. To je ten nazvy. Troška oddialím, keď už som tu blízko. Come on. Jej. Kamu, už to natáčame 3 minúty. 3 minúty? Dobre. Toto má legendérku. Vidíš? Ideme rýchlo za ním. Lebo tam má legendérku. Toto je zoologická. Ale mám mythic a legendary. Tak to sú riadný boss. Však. No. Najlepšie veci. Môžeme vystúpiť, kamo? Počkaj, idem na vecko. Počkaj, idem na vecko. Hej, idem natáčať. Teda ide tu tak... Všetko natáčať, kamo. Nie, veď ja ti tu položím, hej? Tak idem. Ja som skutočne nešiel na vecko. Som vám chcel povedať, že prosím, odoberajte môj kanál. Môžete aj jeho. Díky. Robím si srandu, nebol som na vecku. Bol som síce v kúpelke, ale nerobil som nič, len som povedal, aby dali mne a tebe odber. Chceme dosiahnuť aspoň 10 odoberateľov, každý z nás. Potom 100, potom 1000, potom 10 000, potom 100 000, potom 500 000, potom 200 000, nie, potom 500 000, potom 1 milión, potom 10 miliónov, potom 500 miliónov. Bože, veci. Aký kokos? Žiaden kokos tu nevidím.
Čo v hre je nejak? Šildy si dám. Do iný dom. Kam už to natáčame 5 minút. Mohol by som to stopnúť? Ne, dokým prehral. No, a to už ako dlho? A potom pôjde ďalšia hra. Ktorú budem ja hrať a ty budeš natáčať. A potom sa... Jej, ty pečiek, tu je normálne. A potom sa... Veľa bolo, veľa. Velocity. Kamo, a vy sa nezabíjate? Nie, lebo teraz nemáme žiadny knipko, vieš. A nemá to. Vieš, Mirko? Teraz je čo? Som v kruhu, takže v pohode, nič, všetko je v pohode. Vy ste teraz po oných? Vy ste teraz v tímoch? Hejme squad, vyhľadme. A to bol svoj spolu. A vy sa môžete zabíjať, aj keď ste v tíme? Nie, nemôžem. Takže toho akože nebude hitovať, hej? Ja zoberiem takto krásne sniper. Kámo, ja som videl, ale Dodo hral taxikára v hre. Hej? Idem staviať díl. A ty si koľkatý? Ty tam nie si žiadny ešte? Ja mám 4 kg a naši už majú aj 12. Kámo, mňa už bolí ruka. Uj! Ja musím mať je to ťažké. Taký najväčší. Povedal by som, že je to úplne. Aj ty chceš mať taký najväčší? Tak sa spojíme. Poď ku mne. Mňa už bolí ruka. Vymeň si ruku. Počkaj. Gika. Tam ideme? Logika, položím to na hlavu. Že? Akože to bude aj že to tam letadlo. Kámo, furt to natáča správne. Treba dať. Akože do letadla tam nemôžeš zbierať. Čo ti šíbe? Lebo tam je dole vlak. Tam budú kravičky. Tam budú kravičky bývať. To potrebujem všetky tam. A ja mám aj koníka. To akože bude. Aj jeden. Počkaj. Toto bude tam Ešte koľko? Ne. Kámo, natáčame to reálne 7 minút. 7 minút ty nevydržíš. A ty taký, že... Tak vieš čo, dáme to na 10-11. Typek, tu dole, pri mne. Zle to robíš, lebo... Typek, tu bude. Voda. To zniečíme, toto. Áno, lebo tam bude aj stačí chvíľať, tu kráva. No, nic. To si myslel, že tam čo bude? Veľký, aby tam sa viac zmestili. Tak. Každé zvieratko má svoj dom. Ešte tu to dáme takto. Musíme už asi odlišť. A takže... 8, 9, 10, máš posledné 2 minúty. 2, 3. Už ma tak neboli. A zlo som natáčal. Ty kokos. Kam staneš sa Fortnite aj Roblox youtuberom? Ja nemám Minecraft video, ja to vôbec nehrám. Budem ti dávať odbery. Typek, videl si ho, však. Nie, nechcel. Dáme. Nešimaj si. Nešimaj si. Už vieš ako natáčať? No musíš mať vlastne aspoň prvé video. A dáš mi odber potom, keď budeme u teba? Jasné. A my
my tu ostaneme. Len Majko, to nebude... Majko, ale to nebude také, že ja si poviem, že proste natočím video, bla bla bla, pomenujem ho nejako a že hneď ťuknem, že stiahnuť a stiahne sa ti hneď a už máš to video na YouTube. To pár hodín, kým sa to, mne sa to stiahovalo 3 hodiny, tieto videá, áno. No tak to, to pochybujem, ale okej. Necháme sa. Začneme. Poslední 5 ľudia. Jeden človek je. To začneme na. Budeme Viktorý Royal. To je Viktorý Royal. Začneme náš dom. Nehoď, oni tam nehoď. Na čo pozeráš? Sa budeš na to, ideme na to. Je sa im. Kamo Lionel Messi má totálne one. To bude tam bude. Ja som dal prst do kamery, sorry. Ale nebolo to dlho. Už máš 11, už by mal byť koniec, už je 11. Kamo, dám kill. Dobre? Kamo, tak daj kill a bude o jedného menej. Typek ti ho zrazil. Ne, takto necháva. Poď! Dobre? Yes! Môžem vypnúť? Hej, vypni